sem takým končiam, hej. Ja nemusíš, tu je už našli lopatu, už má. Neviem, čo ešte zobrať lopatu. Hej. Vodných nádrží je stále znečisťované, teda je tu pomerne veľa neporiadku vždy, povedzme po zime, ale aj pred zimou je treba riadiť. Kto je pôvodcom toho znečistenia? Sú to len rybári, alebo sú to hlavne rybári? Je to do určitej miery aj taká kritika do vlastných radov? No, povedal by som, že v drvivej prípade sme to my rybári, ktorí si to vlastne zapríčinujeme, aj keď sa to nepekne priznáva, alebo nerád to priznávam, ale je to krutá realita. A vlastne to, čo si spôsobíme, by sme si mali aj nejakým spôsobom dať znova do pôvodného stavu. Preto v priebehu roka prebieha viac tých brigád a snažíme sa to dať do toho pôvodného stavu. Žiaľ Bohu, som členom aj rybárskej stráže a vidíme, ako tie rybári sa niekedy až devastujúco správajú k tej prírode, takže je znova treba apelovať na tých rybárov, aby si trošku vstúpili do svedomia a to, čo si spôsobia, si aj odnesli domov, ten neporiadok. Je to to najmenej, čo pre tú prírodu vieme urobiť. Určite, samozrejme.